Karl May. In Mistake Canon. V kanone omylu. Maja Vara. Privátna edícia, inžinier Milan Ostatník, Humenné. 2005. Karl May. In Mistake Canon. V kanone omylu. Tak, teraz sa nachádzame na tom správnom mieste. Posaďte sa, tu vám chcem porozprávať, ako prišla táto roklina k svojmu terajšiemu menu. Ty to azda vieš, spýtal sa jeden z hľadačov zlata starého Westmana, ktorý vyriekol predošlé slová. Či to viem? Tuná, spoza tohto kameňa, na ktorom sedím, som vtedy vypálil osudný výstrel. Moje oči boli pred 30 rokmi mladšie ako teraz, ale predsa len nie dosť ostré, aby rozlíšili pravého od nepravého. Mal som jedného priateľa, viete, rídzeho, ozajstného, bol to Apač a volal sa Tékli Šlipa, teda Štrkáč. Vďačil mi za svoj život a za to mi prisľúbil, že mi ukáže miesto, kde možno nájsť množstvo nugetov. Pozáňal som teda 4 odvážnych boys, ktorí sa hodili pre tento podnik. Museli sme byť veľmi opatrní, keďže dané miesto ležalo na území Komančov, preto sme mi Belosi nevzali so sebou žiadne kone, iba Apač sa nechcel zrieť svojho Mustanга. Aby som nerobil dlhý úvod, prišli sme napokon sem hore do kaňonu. Vidíte na jeho okraji stáť jednotlivé obrovské kaktusy. Ďalej dozadu sa ich rozprestieral celý les, na kraj ktorého sme si postavili chatrč, v nej sme chceli hospodáriť, zatiaľ čo pracovisko bolo dole pri vode. Tékli Šlipa neklamal, náš výťažok bol nad očakávanie bohatý, aj keď sme mohli pracovať len 4, pretože jeden z nás mal strážiť chatrč, kým ďalší musel poľovať, aby zaobstaral mäso. Ten posledný si musel počínať s najväčšou obozretnosťou, pretože Avad Kuc, veľký bivol, náčelník tu žijúcich Komančov, bol nielen kvilačným človekom, ale tiež priam virtuózom v stopovaní. Rozumie sa samo sebou, že každý mal vedľa motiky a ríľa aj svoju zbraň stále po ruke. Mohli sme tu byť už asi 3 týždne, keď jedného dňa mal Apač službu pri chatrči, zatiaľ čo kamarát, dlhý Winters, sa potuloval po okolí, aby sa poobzeral po mese. Kým my ostatní sme dolu na to pracovali, sedel červenokožec, nudiac sa, hore, v horúcej slnečnej žiare. Odložil svoj vrchný šat, novú, cennú santilskú prikryvku a natieral si telo podľa indiánskeho zvyku na ochranu pred hmyzom, medvedím sadlom. Zrazu začul za sebou akýsi šramot. Obzrel sa a uvidel obávaného komančského náčelníka, ktorého hneď spoznal, stáť pred sebou s pažbou pripravenou na úder. Skôr, než sa Apač mohol uhnúť, zasvišťal úder a zasiahol ho do hlavy, takže stratil vedomie. Že mu nerozdrvil lebku, za to vďačil iba svojej svojráznej pokrývke hlavy, akejsi čiapke, ktorá bola ozdobená líščími chvostami a kožami štrkáčov. Avad Kuc ho zatiaľ nechal ležal a vstúpil do chatrče, aby ju preskúmal. Našiel naše nugetmi naplnené kožené vrecúška a zavesil si ich na opasok. Znovu sa vrátil, odhodil svoju starú vestu z kalika a vymenil ju za santilskú prikryvku. Aj čiapka omráčeného Apača sa mu zapáčila a nasadil si ju na vlastný kop. Potom zapískal na svojho kostnatého koňa, ktorého nechal pri plazení za kaktusmi a zistil, že v blízkosti sa pasúci Apačov Mustang je omnoho cenejší. Teraz chcel nepriateľa skalpovať a to zaživa. Komanč sa nad ním vstýčil s rozkročenými nohami, uchopil ho ľavačkou za vlasy, aby nadvihol jeho hlavu, vzal do pravej ruky nôž, urobil nad ušami okolo čela a zátilku rez a pokúšal sa silným škobnutím otrhnúť skalp, čo sa mu však podarilo len z polovice. Štrkáč precitol od príšernej bolesti a uchopil Komanča za ruky. Začal sa súboj, z ktorého musel veľký bivol bezpodmienečne výsť ako víťaz, pretože Apač bol oslepený stekajúcou krvou. Medzi tým mal dlhý Winters dobrý lov a poberal sa s korisťou domov. Objavil stopy Komanča, preľakol sa a sledujúc ich, plazil sa vpred. Vstúpil za roh kaktusového porastu, uvidel oboch zápasiacich indiánov a považoval kvôli santilskej prikryvke a čiapke Komanča za Apača. Strhol rýchlo pušku a vystrelil na kvácajúceho priateľa, ale našťastie pre veľkú vzdialenosť netrafil. Keď Komanč začul výstrel, obrátil sa a zbadal nového nepriateľa, vytrhol sa Apačovi, priskočil k jeho Mustangovi, vyšvihol sa naň, zanechajúc svoju zbraň na zemi a uháňal odtiaľto preč. Štrkáč, skoro šialený od hnevu i bolesti, si zotrel krv z očí, spozoroval unikajúceho protivníka a jeho koňa, ktorý tu zostal stáť. V okamžiku na naň vysadol a hnal sa za ním, odopnúť zlaso z bokov, zatiaľ čo dlhý Winters sa celkom zmetený díval za ním, pretože si nemohol vysvetliť, čo sa tu predtým udialo. Keďže Winters zatrasil cestu vpravo a naľavo husté kaktusy znemožnili únik, uháňal Komanč kaňonom, o ktorom vedel, že má jeden, aj keď nebezpečný chodník, vedúci pri takmer kolmých stenách do hĺbky. Netušil, že dole sa nachádzajú 4 bledé tváre. Tam, na druhej strane za vodou, vidíte výčnelok, úzku, prebiehajúcu hranu, ktorá vystupuje zo skaly a ťahá sa do výšky, to je spomínaný chodník. Už prechod sa ťažko prístupný, práve tak je nebezpečný pre nejakého jazdca a my sme sa preto nemálo divili, keď sme zhora začuli údery kopíc cválajúcich koní. Kvôli výške, v ktorej sa nachádzali, mohli sme najprv vidieť iba hlavy jazdcov, avšak čím bližšie odtiaľ prichádzali, tým úplnejšie sme videli ich postavy. Vpredu bežal Apačov Mustang, ktorého jazdca sme podľa čiapky a santilskej prikryvky považovali za Štrkáča. Bol prenasledovaný jedným jazdcom, sediacim na nám cudzom koni, ktorému visel krvavý chumáč vlasov z hlavy a ktorý sa kvôli prekážajúcej skalnej stene márne snažil hodiť unikajúcemu laso na hlavu. Počuli sme neustále volať Apačov hlas: Hatatitla Aguan, zastreľte ho. To platilo prirodzene nám, a tak som schytil pušku. Teraz dosiahol predný jazdec z norokliny, tam za vodou a hnal sa tryskom preč. V zápätí prichádzal ten druhý. Mohol teraz v ruke držať laso voľnejšie a mával ním, pripravený vrhnúť ho. Stlačil som spúšť, ozval sa výkrik a on zletel dolu z koňa, ktorý sa hnal bez jazdca ďalej. Po niekoľkých sekundách sme stáli pri ňom. Predstavte si naše zdesenie, keď sme v ňom spoznali nášho, skalpovaného červeného priateľa. Moja guľka ho zasiahla až pri dobre. Ukázal dopredu a povedal zlyhávajúcim hlasom: Darte hličane Avad Kuc, tam ten pes bol veľký bivol. Potom zomrel. Rozprávač sa odmlčal a uprel zachmúrený pohľad na spomínané miesto. Ostatní ctili toto mlčanie tým, že tiež nič nehovorili. Až po dlhej chvíli starý Westman pokračoval, tak mu bolo zlato, ktoré nám daroval, odplatené guľkou. Roklinu sme pomenovali kaňonom omylu a toto meno jej ostalo až do dnešných dní. Častokrát sa táto historka rozprávala v mojej prítomnosti, nikdy ma ale nenapadlo povedať, že ja sám som tým nešťastným hrdinom. Pokúšal som sa s tým v tichosti vyrovnať. Avšak dnes, keď sa nachádzame na tomto mieste, nech sa uľaví srdcu a vy mi môžete povedať, či sa mám nazývať vrahom. Nie, zaznelo navôkol. Si úplne nevinný. Ale čo bolo s Komančom? Utiekol? Nie. Našli sme ho nedaleko odtiaľto, v kamennej sutine, kde sa kôň potkol a zhodil ho. Môžete si domyslieť, že tu namiesto jednej boli hneď 2 mŕtvoly. To je zákon divokého západu, nehovorme už viac o tom. A čo zlato, nugety. Chceme, prirodzene, vedieť, aké poklady ste si vtedy z kaňonu odniesli. O mnoho menej, ako sme sa po znamenitom začiatku domnievali. Zdalo sa, ako by anjel pomsty nechal zmiznúť zlato hlboko do útrob zeme. Odkedy moja guľka zasiahla Apača, bola ťažba každým dňom čoraz nepatrnejšia, až konečne celkom prestala. Kopali sme a pracovali ešte dlhé týždne, avšak márne. A čo sme si vzali so sebou, to sa dlho neudržalo, čo skoro všetko pošlo pri víne a pri hre. Iba jedno mi ostalo a neopustí ma až do môjho konca, totiž spomienka na ten okamžik, keď moja guľka strhla červenokožca z koňa. Tento obraz mi tkvie stále v mysli a k tomu mi v ušiach prenikavo znie smrteľný výkrik.
Trasie ma. Poďte, ideme preč. Nechcem už viac toto miesto vidieť. Poznámka prekladateľa, Karol May túto poviedku neskôr umiestnil do prvého dielu románu Old Surehand 1894. Karol May. In Mistake Canon. V kanone omylu. Z nemeckého originálu In Mistake Canon 1889 preložil inžinier Milan Ostatník. Jazyková úprava, prekladateľ. Translation symbol autorských práv 2005. Privátna edícia Meter a Y a 2TVRA ZV. 3. Prvý, neskrátené vydanie, 2005.